ľudia! Vítam vás pri novom videu a toto video bude o desierací challenge, ktorý všetci poznáte, pochopíte počasom hry, kde ste sa to išli zbavať. Dobre, dá si slúchatka na seba. Dneska vyšiel prank na mňa, dali na mňa prank. Justin Bieber má k raňajkám gumových mackov. Čo? Justin Bieber má k raňajkám gumových mackov s mliekom. Moja mama mi umýva auto mliekom. Justin Bieber má k raňajkám gumové medvede s mliekom. Ešte raz. Justin Bieber má k raňajkám gumových medvedov s mliekom. Justin Bieber? No. A čo? Má k raňajkám. Má krvavé auta? Nie, má drahé auta. Má k raňajkám. Raňajkám mám. Pije pivo? Justin Bieber. Shake. Justin Bieber. Zopakuj, Justin Bieber. Zopakuj, Justin Bieber. Justin Bieber má na raňajky gumových mackov s mliekom. Jaže, moja mama umýva auto mliekom. Skvěle. Idem ešte raz otázku a po dvoch kolách? Jop. A uvidíš, že nikde nepošleš. Dám si od začiatku muziku. OK, takže nasadí si sluchatka. Poď volačo. Jupi! Môžeme začať. Dobre. Musím si mysleť 3. Dobre. Videl som ťa v obchode, jak si kupoval keksiky. Videl som na záchode narcistu, čo vystupoval z autobusu. Videl som teba, Mňa v obchode, v obchode jak kupuješ keksiky. nakupované šťanky. Jak kupuješ keksiky? Nakupujem Áno, keksiky! Ham! keksiky. Áno. Keksiky? Áno. A teraz opakuj. Videl som ťa v obchode, jak... Áno, videl som ťa na obchode, ako nakupuješ. Keksiky. Teraz ideš ty. Počkaj, dajte do začiatku. To pán dobre. Čakaj! No. Mám rád nanuky, hlavne tie dubstepové. Čo máš rád? Nie. Mám rád cibulu a vajíčko. Čo máš rád tuňak? Mám rád cibulu a vajíčko. Máš rád CBA? Mám rád vajíčko a cibulu. Máš rád vajíčko a... Cibulu. Čakaj. Cibulu? No? Máš rád oné? Toto cibulu a vajíčko? No. Opačne, ale dobre, no. Tak ty teraz ideš ešte jedno kolo, dobre? Mám rád nášho kameramana. Čo? Mám rád nášho kameramana. Čakaj. Druhé mi to vypadlo. Mám rád separa. Máš rád? Mám? Dobre, nepočul som nič, budem si tam radšej držať.
Čo máš rád, Kaliho? Mám rád. Separa. Kaliho, separa. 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 A tak som hľadala sa separa. Dobre, takže ľudia, toto bolo všetko z takto videa. My sa s vami lúčime a